Ahojte, pozeráte sa na veľmi užitočnú pomôcku, zvlášť pre majiteľov strelných zbraní od Helikonu, alebo poľského výrobcu Helikon. Jedná sa o service case, o v podstate púzdierko, ktoré by malo obsahovať všetko, čo potrebujete na čistenie a údržbu nielen strelných zbraní. V prvom rade celý ten zázrak je vyrobený z materiálu Cordura, ktorý je veľmi odolný, veľmi pevný a naozaj Helikon s ním jednoznačne pracovať vie. Na vonkajšej strane alebo na tej čelnej strane nájdeme veľký velkropanel, má nejaké možno peče alebo niečo podobné, čo si na to chcete upevniť. Jedno veľké, pomerne pristánne vrecko, možno nejaké doklady, návod na použitie od nejakej zbrane alebo nejaké referenčné kartičky a podobne. Z oboch strán úchyty na nosenie. Čiže už ako to máte v nejakom batohu, napríklad upevnené z akej strany, tak z oboch strán sa to bude dať úplne v pohode. Uchopiť, vytiahnuť, to je pravdepodobne taký asi najväčší účel. Predtým, než sa pustím do toho vnútorného priestoru, ktorý je pomerne štedrý a pestrý nejako podrobne, vám ukážem vychytávku, ktorá je podľa mňa asi naj na tom celom púzdierku. Na týchto bungee cordoch je z prednej časti uchytená, asi skôr bude ženský rod na mieste, poťahnem to takto, možno to pôjde, možno ani nie. Tu vyslobodím nejako pekne pomaly, nechcem nič zlikvidovať a roztrhnúť hlavne pri mojej šikovnosti, tak aj to vonku. Možno práve kvôli tomuto háčiku mi to nešlo na prvýkrát, pardon. Takýmto spôsobom je to tu zo spodnej strany uchytené. Je to veľká čistiaca podložka, ktorá sa mi pravdepodobne nevojde celá do záberu. Ale pokúsim sa ju nejako názorne ukázať. Tak to nejak to vyzerá. To znamená, poradí si to rozhodne aj s nejakou väčšou zbraňou. Po okrajoch, tieto okraje sú vyvýšené, tak aby sa vlastne z podložky neskotuliala žiadna súčiastka. Zostávajú vlastne trčať v pravom uhle dohora. Po rozložení tej podložky, to znamená, keď máte niečo, čo by sa mohlo odguľať, tak to vlastne zostane zachytené o ten vyvýšený okraj. Súčasťou tej podložky čistiacej je takáto nádoba, je to správny výraz, vybavená vrstvou odolnou voči olejom a podobným tekutinám, to znamená, keď potrebujete nejakú súčiastku utopiť v nejakom čistiacom solvente, prípadne naolejovať alebo niečo podobné, tak nie je nič jednoduchšie. Tým, že je to také žlté, pekne viditeľné, tak sa vám nič nestratí. Všetko je tak nejako na jednom mieste. Ja si viem napríklad predstaviť, zobrať, nahádzať nejaké menšie súčiastky, naozaj to vystriekať nejakým solventom, nechať ich, nech sa v ňom kúpu a zatiaľ robiť niečo ďalšie na tej veľkej podložke a zase sa potom k tým súčiastkám vrátiť, povytierať ich a tak ďalej. Naozaj pri tom žltom povrchu vám nehrozí, že vám tu zostane zabudnutý niekde nejaký kolíček alebo niečo podobné. Celá táto nádobka, miska, vanička, ako by som to ešte nazval, sa dá odčleniť, oddeliť a viete ju vyčistiť, vyliať, vypláchnuť a tak podobne. Čiže takisto veľmi praktické riešenie. Je to na dvoch veľkropaneloch alebo dvoch suchých zipsoch, ak chcete. Vrátim sa ale späť k tej kapse. Raz, dva, tri. Nájdem zips. Tak, toto je interiér. Pomerne pekne rozčlenený. Nájdete tu priestor na nástroje, či už nejaké skrutkovače, čistiace kefočky, kefky a tak ďalej. Či už na väčšie, menšie, ich tu pomerne dosť tých prívlakov. Takisto je tu jedna takáto veľká prístranná kapsa. Z hornej strany celý tento panel, ktorý ešte okrem iného obsahuje jednu takú maličku dlhú, možno nejaké tie, neviem to nazvať nejako sofistikovanejšie, čišťace tyčky alebo niečo podobné, dlhšie, tenšie. Takisto je tu dvojica takýchto vrecák. Tie vrecká sú pomerne hlboké, tam vojdem asi takto dlaňou. Jedno, druhé. Zase takáto nejaká vanička, nádobka, možno už nie na sprejovanie tých súčiastok, ale na odloženie nejakých malých súčiastok určite. Ak si chcete dať bokom nejaké naozaj kolíky, skrutky, niečo, čo by ste mohli stratiť, na tom žltom povrchu ich pekne vidieť a naozaj odtiaľ to nikam neodídu, neodkráčajú, neodkotulajú sa, nestratia sa. Celý tento panel s nástrojmi sa dá oddeliť.
takýmto spôsobom, čiže zase získate väčší prístup do tohto priestoru. Vyzerá to veľmi podarene. Dvojica sviečkových vrecák pod zipsom, čiže vidíte, čo máte vo vnútri. Môže byť takisto praktické. Jeden, druhý. Zipsy s peknými pullermi. Zipsy sa takisto vyzerajú veľmi kvalitne. Vyzerajú, že niečo vydržia. A tieto prívlaky na hornej strane som už spomínal. Čiže mal by sa vám tu vojsť naozaj celý kit, alebo ak chcete po slovensky nejaká súprava na údržbu vašej zbrane. Určite tá zbraň sa vám poďakuje, že pri jej čistení nič nestratíte. Takisto je fajn nemať za každý celú podlahu alebo celý kuchynský stôl od oleja. Určite kto má zbraň, tak tieto starosti v úzovkách pozná. Čiže veľmi šikovný, veľmi praktický kit. Mne osobne sa na tom asi najviac páči skutočnosť, že je možné to vyťahnuť zo sebou na strelnicu napríklad alebo niekde vonku. A bez obáv sa o tú zbraň postarať. Napríklad aj priamo na strelnici, rovno po strelbe. Nerobíte si smrad v byte a neporiadok. Dá sa to naozaj veľmi pekne využiť, rozložiť spolu s tou podložkou, z ktorej sa naozaj nezošmykávajú alebo nesklznú tie súčiastky vďaka tomu lemu alebo tomu okraju. V kombinácii s tou nádobkou naozaj sa dá bezpečne tá zbraň vyčistiť aj vonku bez toho, aby ste sa museli báť, že budete celý odolajať, že budete to odolajať celý byt alebo že nejakú súčiastku stratíte. To mazivo, ten olej alebo ten solvent viete veľmi pekne zliať do nejakej fľaše nádoby a zobrať to, vyhodiť tam, kde sa to vyhodiť alebo zlikvidovať má. Čiže naozaj veľmi praktická pomôcka. A možno aj z takého nejakého prepingového hľadiska, veľa ľudí má v nejakom bug out bagu a podobne zbraň, strelivo a neviem čo všetko podobné, zabúda práve na čistenie a údržbu, servis tých zbraní, tak toto môže byť takisto zaujímavý prídavok týmto smerom. Veľmi užitočný, ktorý vám umožní naozaj sa o tie svoje zbrane aj dobre dôkladne postarať. Takže asi toľko servis case od Helikonu. Ďakujem, ahojte.